Čus bus, už som tu zas a dnes si zahráme Roblox. Takže mám tu pripravené hry, zahráme si Squid Game a potom ešte 99 nocí v lese. Takže idem na štart. Ešte 30 sekúnd, čo budem robiť. Idem skakať po postielach. Hop. Oj. Dobrá hudba. Hello. Oj. To je chobotnica. Už. No konečne. Normálne budem hráč, potom možno skúsim byť aj ten strážnik, alebo ako to mám nazvať, fakt neviem. Skip. 8, 7, 6, 5, 4, 3 a... Dúfam, že on nezomrie, lebo on vidí skla. Takže na ňo si musíme dávať veľký pozor. Green light, potom ide čo? Toto bude ťažké. Prosím, Mingo, prosím. Ne, toto nenávidím. To by mohlo byť dobré. Škola a bude. Aký je Squid Game? Sky Squid Game. Tak ten je asi podľa mňa lepší. Dudlik. Tak to za meno. Dudlik. To bude určite Slovák. Red light, green light. Jo, dobre by to bolo. No, ja som si myslel, že ma zastavila. Bež, Ivan, bež. Ma stopne. Utekam. Stať. Bežím, hoppa. Ty vole. Dobre. Poď teraz rýchlo. Kuň. Teraz, poď. Nejde to. Víš, tam som pekný, prosím. Green light. Teraz. Poď, prosím, stop. Konečne. Ani nie som tam nedostopol ani. Ja, toto dlho trvá. To je aký darček. To je nefyzický darček. Green light. Mŕtvola. Počkaj, to bol Glassmaker, alebo sa mi to len zdalo? No ja ho musím rýchlo nájsť. Nie, on umrel asi. Kurník. Tak nič, no. 15 hráčov už umrelo, to čo tam robili? Však to je ľahká hra.
$170. Už jsem jednou tyhle hry hrál. A tu voda je. Počkej, kde je? Tam je on. A tam je dobre, tak žije. Našťastie. O, teraz ideme na ďalšie. Ja neviem, jak sa to volá, ale jedno z tých hier mám doma. Gongy mám doma. Welcome to Pentathlon Martins. Idem ku nemu. Ku nemu. Tu sa chodí a potom ide head. No dobro, vpísam späť. Dobre, sme piatiči. Ja sa verím gongy. Tak, chcel som ísť tam, lebo toto je celkom ľahké, ale aj gongy sú celkom ľahké. Jej. Kračajú, to je fakt strašne divne, ak kračajú. To dobre hodilo. Pane Bože, ona nevie hádať. Ona hádže jak môj brat. No skoro. Pane Bože, my konečne prehráme. No ty vole, ja neviem, ona to dokázala. Ona zmizla. Ideme na to. Hop. Troll. Wow. Boom. Hopa. Kurde, nestiel som. No, toto bolo fakt ľahké. Koľa typy. Teraz. Tak nič. Kámo, ráno za chvíľu umrieme a to detko sa ešte smeje. No hoď to už konečne. Čo? Veď to aj nehodila. Aha, to oni posúbili, som sa ľahkol. Koľko sa to? A dobre, ráda sa to. My sme poslední, alebo som to? Nie, tam sú ešte jedni. Raz. Raz. Dva. Tri. Jo. Raz. Dva. Yeah. Štyri. Päť. Prečo si nedal tých 5? 5 nám treba a ty nedáš 5, ale 4. No, žeby. Yes, dali sme to. Jej. Idem skakať. Hopa, čipa. Tak. Väčší rozbeh dávame. Hopa. To asi nič.
Asi vec jedna spieha. To čo sa stalo? Ja som sa tu zasekol skoro. No tak ani to mi veľmi nevyšlo. No, konečne. Už to skončilo konečne. Tak ho... Tak mal dobré háro. Utekam, skryjem sa. Radšej sa skryjem, ako mám bojovať. Pretože ja určite umrem, pretože ja som strašne slabý v týchto veciach. Oh. Komiáči. Čo, to bola robitka? Aha, ja mám zobrať decko, ja mám decko, jej! Teraz ma určite zabijú, lebo mám decko. Kamera, pozri, mám decko. Víš, tak ti ho ukážem zozadu aj, aby si videla poradne na neho. Vidíš to? 7, 6, 6, 7. Už je to až pri jeho travne to 6, 7. Počul som, že niekde vo školách musia normálne kvôli tomu zrušiť vyučovanie, pretože to každý kričí. Iba jeden hráč. A to presne to ten hráč, čo mal to decko. Guard. Oj, tu som ešte. To jak nosím to decku. Nerevaj. Vyhodím ťa vonka. Make your redemption start. Hej, ty, to máš decko, ja ho nesem. Zober si ho, čo dobral? Squid Game, biggest fun. Počkaj, takže najväčší fanúšik Squid Gameu. Poď. Joj, červená, toto nenavidím, bo to tam furt musí takoho zabiť, ale to je také ťažké takoho zabiť. Pretože ti vždy utekajú, radšej sú modrí, aj keď zomrem, ale radšej budem modrý. Prosím, nech mi dajú tu takým switch team. Teraz, prosím. Dá si, prosím. Prosím, daj switchet team. I was talking to my best friend. Aha, friend. No. Tak asi nič. Ty, prosím, daj switch team. Ja som to asi nestihol. Ó, amen Maria, mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Takže nikto nič, takže ča, to za to sa nechce vymeniť. 7000, ča. Hotala mi koila, kuk, sungora, hotama mi tuila, kuk. Neviem to spevať, tak nič, no. Prosím, dám do koho, tam je jeden, tu je ďalší. Poď po ňom, idem po ňom, jej. Teraz ja, počkaj, ja chcem. Tu je. Kto ho dal? Red killed us. Ale kto ho dal? Ja neviem, či ja, či oni. Prosím, dúfam, že ja.
Daj ho. Kde? Utekol preč. Tak ho zabijem, prosím. Nie, oni utekajú predo mňa. Poď ku mne, zlatíčku. Neboj sa ma. Poď. Dáva ma. Ja ešte prehrám v ňom súboj. A to je šamán, tak ja šamána zabijem. Tak príliš veľa ich tu je. Utekam preč. Aha, pomoc. Dávaj do ňa. Prosím, to mňa. Yes, vyhral som. Ja, nie, ešte som nevyhral, ale skoro. Teraz už len dúfať, že ma niekto nezabije. Takže asi radšej budem utekať. Poď ku mne. Abo ja ich nechám, že by postupili aj oni. Jahodky vysvetia. Red, you are... Ej, šlak, poď. Ne, oni ma zabili. Ja som to vypol. Ja som debil, takže keď tu vidíte strich... Počkaj, žijem. Aha, tak, dobre. Takže, prepáčte mi za ten strich, ja som to omylom vypol, to nahrávanie, pretože som tam dačo chcel kliknúť. Ale oživil ma, toto je celkom pohoda. Jej, neviem ako som vyhral, ale nevadí. Glassmaker žije, to je dobre. Ona je žena, ja som myslel, že chlap. Notar. Jetta. Taranseta. 13 players have been eliminated. The total cash prize has been injured with 90,000. Nie, 1000 to nie, iba 100. Flintstone 90. Ja som povedal Flintstone. Your split pesa $7. Yes. I want to continue. Čau, frontman. Jak to máš? Taký nababušený si. Či to asi nie je frontman. Aha, to vyzerá frontman. Teraz ideme čo hrať. I tady asi mám ísť. Tungofar. Ja, je to toto. Tak ja idem ku ním. Poď ku mne, prosím, Glassmaker. Ja chcem ísť ku Glassmakerovi. On to je na rokom, bo vidíš, že za ním chodíme. A teraz sa vám dostaneme. Oh no, jak to držím, ja to neviem držať. No. Tam. Jak to má robiť? Ja to nechápem. Či mám klikať toto? Aha, už tomu chápem. A už vidím, ako prehráme. A nie, možno ešte vyhráme. Poď, ťahaj. Yes, vyhrali sme! Fakt neviem, ako sa nám podarilo. Ale nevadí. Pretože ideme ďalej. Už sme iba 4 hráči. Ale Glassmaker staré žije, takže celkom pohoda. Kto vie, čo by sa stalo, keby dali 2 tam a 2 tu. Či by nás to rozdelilo. 2 by išli domov a ostatní by tu ostali. Ja.
best of luck. Ja som aj nikdy nevidel Squid Game. Videl som asi že 3 časti z prvej série a prvú časť z druhej série, ale inak nič. Oko. This will have you correct glass. Aha, tak to nič. Som to zase vypol, bože. I go really. No. I still go. No. To je rap. Really, I go. No. I still go. No. No, idte takto už. Konečne. Ja chcem vedieť, jak to ona dá, keď hovorí, že ona to vie. Aha, ona si kúpi toto určite. Koment. No choďte takto. Aha, ide. Ty vole. Ďalej si nepamätáš. Easy. And then napíše no. Shut up, please. Shut up. A teraz to celé zabugovalo. Alebo ako to mám povedať? Inak zistil som, že bug znamená v slovenčine chrobák. Takže od toho je odvodené to slovo. Nah, you shut up. I'm good. Aha, jak papkajú tam. IDK. My sa určite budeme byť s vidličkami, alebo čo? No, jak inak. Ona čo je taká rýchla, čo si kúpil? Ty vole, skôr zobral toto. Z mňa je oheň. Som mŕtvy. Som nahrála. Takže som mŕtvej a ja s tým nič neudelám, takže sa môžu rovnou odpojiť ľavý, please. No a teraz si ideme zahrať 99 Nights in the Forest. Play please. Ja som tento update vôbec ešte nehral, takže idem ku nemu. Má 58. Ja som to sám. 25, idem ku nemu. Má 90, ja mám 85. Takže sme dosť podobne na tom. Survive 90 nights. Finding the missing children will help. Help. Santa Clausus. To sem ťaky chce. A inak napíšte mi do komentárov, aké hry na Robloxe alebo hoci aké hry by som si mal na budúce zahrať a ja to určite natočím, pretože toto som už dlho nenatočil, pretože som nemal som veľmi čas cez toto, ale teraz keď idú zase prázdniny, tak už budem mať čas, takže môžete mi písať do komentárov, čo mám natočiť zase. Asi by som mal nasekať stromy. Ty vole, hnedý zajac. To je dobrý efekt, jak z toho pada sneh. Bum, bum, bum. Blend.
On má skade lopatu. Mňam, mňam, bobík, roztančíte s kamarády, mňam, mňam, bobík, 3, 2, 1, teď. Aleluja, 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 aleluja. Toto nedáva zmysel. Kvietky v zime. Ale jazero celkom dobre urobili, že tu dali aj ľad. Alebo ľad pre stredoslovenských obyvateľov. Jaký veľký dom. To vyzerá zaujímavo. Odsekam darček. To je iba na boje. Toto nie, toto je lepšie, som zažil. To ako teraz darčeky nahradili česky, alebo čo? Zase iba na boje. Keby k tomu aspoň tu zbraň dali, ale iba na boje, tak čo máš na boju? Medovníková chalúbka, Zianka a Mariengy. Ja som práve čo povedal Mariengy. A ja som myslel, to je rebrík a to je skriňa. To je snowman. Bolt a snowman. Snowman. Ja som zabudol zapnúť šprint a ja prečo tak pomaly behám, sa čudujem. Ojej. Poď preč, Satan! Satan, nepáď mi preč! Šestka, takže ich predsa len nenahradili. A konečne mi spadla taká zbraň a nie iba náboje. Potato. I eat a potato. Please help me. Ja vždy, keď najem stoličky, tak ja ich nedávam do ohňa, ale ich dávam do toho šrotovaču, alebo železovaču, drevovaču. No a tu proste dá viacej, ako keď to hodím do ohňa. 15, 35. Dáva to proste po 5 a to je dobre. Máme toho do ohňa. Prečo si to tu nechal? Pozri, oheň, wow. Oni ešte nevylepšili. Keby si so mnou niekto chcel zahrať Roblox, môj nick je Simon_Slovakia. Takže keby ste si chceli ma prijať za priateľa, len mi to pošlite žiadosť o priateľstvo a si vás pridám. Zajtor. Ja to nechcem, ja chcem to druhé. Pekná vyzdobená veša. Jej, ljubila mandarina. Mandarinkor.
To čo je tam človek? Hello. Who are you? Wow, Romy, zaher ho. Môžem ho zabiť? Nie. Tam sa pozerá. Tam má kamaráta. Idem pozerať strom. Tak asi nejdem. Čo ste on robiť ja? Áno, zober si ho, ne? Vedem si kuzelník. Vyzeráš teda kuzelník, tak ho so svojimi telekineckými schopnosťami zober dole. Alebo ten strom vyčaruj preč. Niekde do Afriky, tam sa určite potešia aj zo stromu. Oj. Good CMT 67 has dead. Rýchlo, Berto, rýchlo, oboja maja dead. A musím ich postrávať. O, koža, to si zoberiem. Ja som trafil ešte aj ďalšieho vlka. Fakt toto. No, neverím, ja som to dal. Bereme benzínos. Oh no, ďalší vlk. Rýchlo. Oh, 6-7 zase revived. Oh, čo je zvuky. Please help me. This is Polly, drop your weapon. I'm very sorry, zajačík, ale musel som ťa zabiť, lebo som hladný. To už nechám. Eat. No, Santa Claus preletel a omylom si zabudol sane. Určite omylom. Týmto smerom choď a dostaneš čestku. Ja mám furt iba slabé vybavenie, prečo som si ho ešte nevylepšil. Ježiš, to si bala. Skoro som sa pokakal. Dneska idem nás prespávať. Oh yeah. Ham, Jušo, ham, Jušo, ham. Dinokid. Počkaj, koľko? Koľko metrov? Prečo tam je zase 367? Nie je to možné už. Ne, to nie je možné. Zapnem GTAčko. Koľko nabojov? 67,67! O, a to vyzerá dobre, keď je to zasnežené. Vánoce. Dobre, spadlo. Přichází, dívejte, přáteli. Tu, kde ešte tam je?
Bum. Dino Kid. Jej. Čau. Decko malé. Už zase mám decko, jak v tom tam Squid Game. Ale potom som to decko vyhodil. Oberiem stejkos. A ešte sa potom vrátim. Po ďalšie stejkos. Give me my money. Yeah. Give me my money. Joj. Joj, ako to zlato. Wow, tu som asi nemal chodiť. Ja tu hľadám, kde som teraz bol po tom meso, že sa vrátim a ja tu nájdem úplne dačo, čo nechcem. Oni mi to už zobrali. Tak iba pivo zoberem. A tu ešte nezobral. Co to tu bolo? A to je stopa? Tu vyzerá... Ale hovorím som si o stopy, ty vole. Dobre prepracované. Urobíme srdiečko. Hop. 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 To nie je srdiečko, ale no nevadí. Farmplot. Pustíme si farmplot. Však prečo nie? Prečo by som tu nemohol dať farmplot? Toho tak. Wow, čo stalo? Wow, dačo sa tu stalo a ja sa bojím, pretože ja som malé babetko. A meteority spadli. Tu také darčeky. Idem otvoriť darčeky. Ježišmaria, sobové lane. Či sane. No vypadni, ty jedna sobica. Kopnem ho do zadku. A, zmizol, dobre. Wow, to čo tu je za guľa? Jej, výživné. Aha, ja mám do toho vojsť. Prečo nie? Ja to mám furt toho snowmana a ja som to ešte nepostavil. Nevidím, čo tam je, lebo mi to tu zakrýva. Jak to vyberiem? A tu, zase torta. Zoberieme, aha, to sú iné. A jen to všetko postaviť. Aha, ja sa nesem von. Oh no. Feliz la mitad. Miau, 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 miau. Feliz la mitad. Miau, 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 miau. Králičie ucho. Králičku, co ty tady děláš? Nakupujovali. Choď preč, ty satan. Oh, ďalší satan. Toto možno prišlo z pekla. Keď sa pozri, aké škredé. Vypadlo z neho krystal. Je tu ešte niekto? Okrem tohto škaredého monštra. Utekaj.
Ja sa to aj nedostanem. Poď sem. Však ale... To je krab, alebo čo to ako má byť? Ďalší dole. Kde je ešte jeden? Tam je. On vylezol za mňou. Dobre, nevylezol. Tung sa húr. Tung sa húr. Dobre, čo si môžeme postaviť? Bunny food. Bunny food. Axe kit. A mortik. Obsidian boot. Tak ja si možno postavím hammer. Oh, we will be attacked in the night. Toto video bude strašne dlhé. Podľa mňa ho ani všetci ľudia nedopozerajú do konca. Možno tak 2-3 ľudia to dopozerajú do konca, keď nie jeden. Aha, vedem, môžem postaviť snehuliaka. No, tak nám bude kývať. Už viem, čo by som si mohol zahrať na budúce. Dieťa v žltom. Lebo teraz tam je vianočný obed. Tak budú manželia. Ja aj teraz úplne chodia kultisti a tu stávam. Come on! Help me! Oh no. Dobre, vypadnem. Ale to už nie je moje. To už nie je moje. Problémes. Dobre, odpočím si, keď už nevládžeš. Čo to je? To je torta? Hej. A to je guľa. To je vianočná guľa. A ja sa čudujem, že si to je torta. Aha, to je medovník. Jej, pozrite, ako máme krásnu. Tu manželia sa ľubení. Ahojte, manželia. Ja a zase lietam. Wow. Kukuličky, nerastiete. Sa vám aj nečudujem, vonku je -5. Ja to nechápim. Keď je v reálnom svete vonku zima. Na Slovensku. V novembri máš 40 cm snehu a do decembra máš 0 cm snehu. To má sa roztopí. To nie je normálne. A potom zas na nový rok, v januári, zas 40 cm snehu. Dakedy. Idem zbierať. Počkaj, teraz vlastne prišiel on. Takže nejdem zbierať, ale zabíjať. Tam je zás jeden. Nič, dobre. Takže idem zabíjať ďalej. Dreven je smrteľný. Tak nie je smrteľný. Blueberry, oktopusíny, patavim pim. Tung šťahur. Nie, prečo toto nedostal? Prosím, ty buď taký dobrý ku mne a dropni mi to, čo chcem. Yes! Ale to je čierne. Ja neviem, či nie je rasista a nechce čiernu, ale bielu. Dobre, to strelilo. Veď to je ďalšia a ja sa tu pokúšam zabiť 1 000 000 zajacov a tu je reálne ďalšia. Dobre, tak nie je rasista. Tak, ešte tu máš toto odo mňa. Však som ti to teraz dropol. A chcem od teba spírku. A idem blablabla. Detko malé. Ča. Kukuličky, bonduel.
Dobrý deň, už som tu pri vás a zabíjam koňa. Zdechni, ty zdechlino jedna. Srdca vnášajú sa k nebu, malé srdca blesanie. Oh, a už tu, koník poník. Hej. Oh no, koník poník zmiznúť. Nepostaviť ďalšiu farmu. Tu tak veľa ich zamiera. Počkaj, oni sú dva zomretí, ja som sám. A ja nemám toto. Takže keď zomriem, tak som aj ja už konec. Dead, please. I'm back. On sa odpojil. Oni sa odpojili obidvaja. No a som mŕtvy určite. No jak inak. On to tak po mne rozbehol. Chlapček, taký si rýchly. Taký jezda. Money dog, dirty gay, sweet some dirty gay, sweet yard. Money dog, dirty gay, sweet some dirty gay, sweet yard. Bum bum bum, bum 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 bum, boom boom. Čo si môžem kúpiť? Bookshelf. A vaša bagaša. Ahoj. Ty moje sladko. Sme tu sami, takže budeme musieť vyriešiť nejako, ako to tu prežijeme. Povedz mi ty. Lebo keď nepovieš, tak ti rozsekam hlavu. Čo tu je? Aha, to je toto, ja som celkovo to taký toto. Hodíme ťa do peca. Do peca s tebou. Ty jeden diabol. Bam. A furt si tu. Kámo, tu si ho mohol dať 4 krát dole, ale dobre. Ja keď to neviem posekať, no proste nie. Ahoj, vlk. Nevšimaj si ma. On čo fakt nevšimol? Hard to get sweet, some dirty get sweet for yours. Money talk. Ja som spadol. A kým sa dodvihnem, tam aj zabije vlk. Ďalší. Talk 12. Aha, tak nič. Ja som sa spadol! Dôležitý, uteč! To je desné. Nie, ja som mŕtvy! No! Takže... Takže na dneska by to bolo asi všetko. Napíšte mi do komentárov, aké hry si mám na budúce zahrať a čus!